Príjemné sedadlo ti povie. Ale kvôli tomuto sme tu akože fakt neprišli. Čo také rozpráv? Snažím sa zapadať. Čo je na tom zlé? Myslím, že mám Dobre, dobrý tak nerv. teraz poď. Nemáme Rýchlo. také zviera. Nemáme nejaké zviera. Môže to byť naše zviera. Toto je úplne dobrý dom. Myslím, že tu budeme bývať. Dobrý nápad, budeme tu bývať. Ale čo je tuto? Poď sa kúknúť. Ja sa Vítajte pri našom kaderníctve. Čo si budete prosiť? Vlasy pekné. peniaze, len mi dajte pokoj, prosím. Dobre, tak si Neboj sa, poďme budeš vybrať vyberať vlasy. skvelé. Dobre, takže tuto čo je?